A ideme? Fišara. Nahrajeme na večeras. Tak to vyzná. Však jej. Tu je mašinka. Mašinka, Vera. Dobrá mašinka. Serus, Kevin. Tak chcem, aby začalo. Ešte nie je upravené nič. Čau, čau. Slovak mi dal nočnú. Ľudze, Slovak mi dal nočnú. Bro. Buď rád, že mi chce prišiel navštíviť, bro. Hej. Aspoň ešte nenúdziš. Ešte na mne dvere vyhoď. Ahoj, Lucia. To už si nahral toto, začiatok? To je vôbne, ešte popredpáda tam, bo co dáme. Hej, Tomáš. Nudím sa, tak niečo nahrávame. Hej, Varady. Zajtra budem robiť klip. Takže do piatku bude, nie? Čo je dneska, Marek? Štvrtok. Štvrtok. Do soboty bude. Ale vieš čo ma... Dobre, Bubenčíková. Nebuďte. Ľudská? Naša ľudská. Pozdravím. Tá pozdraví sa, čujete? Ahoj, ľudská. Jak sa máš? Bolo lepšie či horšie? Pozdravujú ťa, Marek, pozdravujú ťa. A ja ich. Vydržte, Zdravím. nech opravia. Či zaraz dáme, Marek, live, jak bude hotové? Hej, dáme. Dobre, končíme za chvíľku, jak bude hotové, pustíme vám. Dobre, takže zatiaľ sa majte.